vole, zase hodina. Ty vole. No až 5 hodín možno ideme. Ty vole, ja už začínam byť smedný. A ja. To už dlho. A ja. Hej, aha, počkaj, tam je niekto mŕtvý. Myslíš, že Hej, on má zbraň. sú v nej aj náboje? Fuj, nechytaj tú mŕtvolu. Dobre, pozri sa, čo má náboje. Nič tam nemá, má to všetko prázdne, ani odvezy. Tuto. Nábojov jak svíňa. Nič v tom druhom, dobre, Má nič. strašne veľa nábojov. O, dobre, nič, fakt? No Plný dobre. nábojník. Dobre, daj. Kde budem? Poďme si to rozdelíme ešte. Však, ty vole, to je super. Tak, ideme. Poďme. To bolo super. Tak, Pačo, dávam ti tú zbraň. Není nabitá, okej. Dobre, tak poďme. Kto ho mohol zabiť? Možno ten snajper. Nie, nenabíjajú, ti vystreli v kapse a čo potom? Budeš mať po nohe. OK. Na to takto pôjdem. Ty vole, to je vysoká tráva. Počkaj. Nikto. Môžeme ísť. Ja kryjem zadok. Tu nikto. No nič. Ježišmarja, už tak dlho ideme. Au. Ty vole. Škoda, že auta už nejdu. Buď majú prepiknuté kolesa, alebo majú pokazený motor, alebo tam nie je benzín. Není benzín, alebo je pokazený motor. Počujem, no. Skovaj sa. To určite pôjdeme preskúmať.